keby sme tým riaditeľom hokeja dali pocítiť, že Milan Kaplan je jediný ten, ktorý to vyrieši. Však im v máji končí zmluva a oni nevedia, čo budú robiť. Dufinec telefatky rozpráva. Naložte tým hviezdám poriadne. A Milan im môže dať reálny nádej, že ten hokej bude pokračovať. Pretože zhotoví alternatívne zdroje. Malé elektrárne, ktoré budú slúžiť pre tú našu mestskú energetickú sebestačnosť. A tam bude zaradený aj hokej, aj futbal, aj plávarin budúca, aj basketbal. Všetky športy dostanú nádej, že môžu pokračovať, pretože mesto Michalovce bude mať maličké decentralizované elektrárne. Možno ich bude 5, 10, v budúcnosti 20, ale budú dodávať energiu bez ohľadu na to, ako sa bude vyvíjať energia na trhu. Volám sa Radovan Geci a toto je bod číslo 5 plánu Nové Michalovce. V bode programu Nových Michaloviec máme aj energetickú sebestačnosť mesta. Princípom tohto programu je zabezpečiť, aby mesto Michalovce, keďže spotrebúva veľmi veľa elektrickej energie a samozrejme v tejto dobe krízy máme čo zastupiteľstvo, to zastupiteľstvo nedoplatky, chceme zabezpečiť to, aby mesto si vyrábalo elektriku sami. Práve preto sa aj teraz nachádzam na takejto fotovoltickej elektrárni, jedna z najväčších Michaloviec, kde súkromník pochopil energiu, ktorú dokáže získať zo slnka. Mesto Michalovce vlastní, poviem, tisícky metrov štvorcových rôznych ploch, napríklad strechy materských škôl a ďalšie, ktoré nemajú do dnešného dňa osadený ani jeden jediný meter štvorcový fotovoltaického panela. Stačí si sadnúť za satelitnú mapu, pozrieme si, ako to vyzerá. Čo škola, čo budova, prázdna strecha je neuveriteľné, ako sa plýtva týmito plochami, ktoré by mohli slúžiť práve na získavanie elektrickej energie z fotovoltických panelov. Za 16 rokov vedenia mesta nebol postavený jeden jediný meter štvorcový fotovoltiky. 0,00. Čo mňa osobne veľmi mrzí, pretože takto prichádzame o tisícky a tisícky eur za energie a nedoplatky. Tento bod programu sme zaradili pre jednu dôležitú vec a to sú výkyvy energie na burze. Mesto Michalovce je veľmi závislé na nákupe. Pokiaľ je cena na burze 60 eur, je všetko v poriadku, ale sami vidíte, že v priebehu pol roka sa táto cena môže zvýšiť na 500 eur a z 10 násobí sa takýto náklad. Aby sme sa vyhli takýmto kolísaniam a nákupom energii je veľmi podstatné stabilizovať dodávky elektrickej energie aj vlastnou sebestačnosťou, teda vlastnými elektrickými decentralizovanými elektrárňami. Najjednoduchším spôsobom, ako získavať energiu, sú fotovoltaické panely. Je to veľmi jednoduchý spôsob, bezúdržbový, ktorý dokážeme prakticky okamžite nasadzovať na ploché strechy, aj šikmé strechy budov, ktoré má mesto buď vo vlastníctve, alebo ktoré spravuje. Takto získa energia sa môže použiť na vykrytie všetkých špičiek cez deň, ale aj uskladniť do batériových alebo do akumulátorov, do batérií setov, ktoré dokážu ťahať aj počas obdobia, kedy nesvieti slnko. Výhodou je aj podpora Európskej únie, pretože tá začína podporovať alebo presadzovať tzv. Zimný balíček EÚ. Našim cieľom v Nových Michalovciach bude dosiahnuť energetickú sebestačnosť cez také 4 najzákladnejšie spôsoby. Prvým bude fotovoltika alebo fotovoltické panely. Druhým by mala byť hlbinné vrty pre tepelné čerpadla do hĺbky 50 až 150 metrov. Tretím elektráreň alebo bioplynka, kde by sme dokázali vyrábať ekologický bioplyn, ktorý by napríklad mohol zásobovať aj autobusy na mestskú hromadnú dopravu. A posledným, ktorý je veľmi finančne náročný, by mohla byť geotermálna energia, keďže mesto Michalovce sa nachádza na jednom z najväčších ložísk vôbec na Slovensku, tak možno spolupráci so štátom alebo Košickým samosprávnym krajom by sme dokázali ufinancovať aj takúto väčšiu stavbu. Programový bod, ktorý sa venuje energetickej sebestačnosti nášho mesta, nie je len o reakcii na aktuálnu výzvu, ktorej čelia všetky samosprávy, ale je to najmä o tom, že my jednoducho nedovolíme, aby ani kvôli takýmto záležitostiam ohľadom navyšovania cien energií bol ohrozený v meste šport, mládežnícky šport a už vôbec nie školstvo.
Mesto Košice a ich hokejový klub nedokázal reflektovať na 10-násobné zvýšenie elektrickej energie. A keďže ani Košický štadión nemá vlastný zdroj elektrickej energie, je odsúdený na to, že si tú energiu musí nakupovať. A keďže nezvláda splácať 10-násobné ceny, bohužiaľ boli nútení opustiť štadión a hľadať iné riešenia. A preto aj naše Michalovské drobné decentralizované elektrárne by mohli zabezpečovať takú istotu alebo možnosť, že energia z týchto elektrární by aj zasobovala naše športoviská a tým pádom by možno menej hrozilo, aby sme sa dostali do takejto ťažkej situácie, ako bola v Košiciach. Na tejto vlastnej výrobe by sme dokázali ročne ušetriť cez 500 000 eur za elektrickú energiu a všetky ušporené peniaze by sme následne investovali do rozširovania a výstavby nových a ďalších energetických zdrojov. Moje meno je Radovan Geci, som mestský poslanec v poslaneckom klube Nové Michalovce a ak sa moje myšlienky páčia, či už v týchto vlogoch, na Facebooku alebo mojom webe radovangeci.sk, poprosím vás, dajte mi dôveru v nastavujúcich voľbách do mestského zastupiteľstva, kde sa uchádzam ako poslanec a taktiež do Košického samosprávneho kraja, kde by som chcel rozvíjať aj krajské témy.